priatelia, my sme rodina Jendrichovská a máme tu česť, že vám môžeme dnes zaspievať k štedrej večeri. Keďže máme v našich koreňoch aj prababku, praprababku z Jakuba, tak bude aj pieseň, chceme zahrať všetkým, tak dve najpočetnejšie menšiny, vlastne, alebo jak sa rozpráva v dedinách. Môžete na náš. Tak by sme chceli, aby každý si tam našiel ten svoj jazyk, tak sme sa rozhodli, že vám zavinčujeme aj zaspievame po šarišsky, po rusnácky, aj po goralsky, keďže sme z Novej Ľubovne. Je taká pesnička Dobrý večer Tobi, pane hospodáriu. Tak to by sme začali a verím, že všetci, ktorí viete, čo ste grekokatolíci alebo pravoslávni, tak sa pridáte. Dobrý večer Tobi, pane hospodáriu, raduj sa, zjadla si Boží, narodil sa.
by som rád privítal všetkých vás, klientov v prvom rade. Takto sa stretávame slávnostne každý rok, ale každý rok v inom zložení. Takto sme prvýkrát, tak vítajte tu medzi nami. Vítam našich hostí, ktorí nám prišli trošku tak spestriť a zoslávnostniť tento čas. Aj toho mladého pána speváka, ktorý nám tak celkom dobre vylepšuje vekový priemer. Tak, tiež sa teším, máme tu zamestnancov, ktorí sa o vás starajú, tí, ktorí tu sú denne, sestričky, opatrovateľky v kuchyni, kuchárky, ale máme tu aj sociálne pracovníčky. Všetci sme tak trošku slávnostne oblečení, lebo vieme, prečo sme tu. Chceme si pripomenúť to, že dnešnú noc, kedysi dávno, svetlo ožiarilo tento svet. Možno niektorý z vás bol teraz taký ten zvláštny čas inverzie vonku v počasí, že nie často, ale v jeseni bolo často vidieť, keď vychádza slnko. Keď do tmy zrazu krásna žiara sa objaví na oblohe a často tá obloha bola nádherná pri východe slnka. Čo si podobné prežívalo ľudstvo a môžeme prežívať my pri narodení Krista. Nebyť narodenie Ježiša, ktoré si pripomíname už 1000 ročia, neboli by Vianoce, nebolo by čo oslavovať. A ak by sme chceli oslavovať Vianoce bez Ježiša, stratilo by to ducha a bolo by to zbytočné. A tak dnešný deň, preto sme tu a chceme tento čas stráviť tak, ako všetci ľudia vo farnosti, tak máme tu takú predlohu od pána dekana, takto by sme aj my chceli prežiť tento dnešný čas. Preto pozývam vás teraz všetkých, započúvajme sa do slov Evanjelia, aby sme si pripomenuli tie udalosti, ktoré sa stali pred viac ako 2000 rokmi. V tých dňoch vyšiel rozkaz od cisára Augusta vykonať súpis ľudu po celom svete. Tento prvý súpis sa konal, keď Sýriu spravoval Quirinius. A všetci šli sa dať zapísať, každý do svojho mesta. Vybral sa aj Jozef z galilejského mesta Nazaret do Judei, do Dávidovho mesta, ktoré sa volá Betlehem, lebo pochádzal z Dávidovho domu a rodu, aby sa dal zapísať s Máriou, svojou manželkou, ktorá bola v požehnanom stave. Kým tam boli, nadišiel jej čas pôrodu. Porodila svojho prvorodeného syna. Zavinula ho do plienok a uložila do jasiel, lebo pre nich nebolo miesta v hostinci. V tom istom kraji boli pastieri, ktorí v noci bdeli a strážili svoje stádo. Tu zastal pri nich Pánov anjel a ožiarila ich Pánova sláva. Zmocnil sa ich veľký strach, ale anjel im povedal: Nebojte sa, zvestujem vám veľkú radosť, ktorá bude patriť všetkým ľuďom. Dnes sa vám v Dávidovom meste narodil Spasiteľ, Kristus Pán. A toto vám bude znamením. Nájdete dieťatko zavinuté do plienok a uložené v jasliach. A hneď sa k anjelovi pripojilo množstvo nebeských zástupov. Zvelebovali Boha a hovorili: Sláva Bohu na výsostiach a na zemi pokoj ľuďom dobrej vôle. V tých dňoch vyšiel rozkaz od cisára Augusta. Môžeme si tak trošku uvedomiť dnes, že prišiel čas. V tých dňoch. My vieme, že na počiatku pri stvorení sveta, keď človek jedol zo stromu, z ktorého mu Boh zakázal, Boh už mal plán, on vedel, čo urobí. A potom roky nič. Až potom, kedysi po čase, prišiel prorok Malachiáš, ktorý povedal, že sa narodí syn z Panny a že sa narodí predtým Ján, krstiteľ, ktorý mu pripraví cestu. A potom zase 400 rokov nič, ticho.
ľudia čakali a možno počítali si rodokmeň, kto z koho kedy sa narodil, vedeli, že to bude z Dávida, vedeli, že od Abrahama. A tak čakali a čakali, prečo toľko ticha? 400 rokov nič. A možno aj my, keď je takto v živote, prežívame to, že máme ako keby také ticho, keď nič. Máme prísľub, vieme, čo má byť, vieme, čo sa má stať, čakáme, tak ako sme na začiatku povedali, že má prísť svetlo, ktoré ožiari celý svet, pokojom, radosťou, láskou. A vidíme, že možno ani pokoj nie je, ani tej lásky až tak nie je, a nič. A čakáme. Možno ešte jeden príklad poznáme ho všetci, teraz sme si ho pripomenuli v advente, Zachariáš. Bol to kňaz, veľmi dobre poznal aj Malachiáša, aj prorokov, aj písma, že kto sa narodí, z koho sa narodí. A prišiel k nemu anjel a mu povedal, že narodí sa ten prorok, ten, ktorého tiež Malachiáš predpovedal, a to bude jeho syn. A bude sa volať Ján. A Zachariáš tomu nechcel uveriť. Kňaz. A čo sa potom stalo? Všetci veľmi dobre vieme, onemel, prišlo ako keby ticho. Skoro 10, až sa hovorí, že 12 mesiacov, kedy nevedel rozprávať, potreboval ticho, lebo nechcel prijať to, čo bolo predpovedané. A on v tom čase ticha si musel uvedomiť, že má prísť Ján, kto to bude, má prísť Ježiš. A keď sa to stalo, s radosťou napísal jeho meno, Ján sa bude volať. Tak možno my niekedy prežívame v živote to ticho takej staroby, choroby, problémov. My vieme, čo sa má stať. Ježiš prišiel. A dnes si pripomíname to, že narodil sa ako jeden z nás, ako človek. Možno nič zvláštne, veď každý z nás narodil na narodeniny, ich oslavuje, ale zároveň on sa narodil aj ako Boh. A to všetko mení. Mení sa celý význam, podstata, menia sa hodnoty, mení sa to, na čo sme tu. Tak možno niekedy potrebujeme to také ticho, aby sme do toho vnikli, do toho tajomstva. Preto roky, už koľko rokov oslavujeme Vianoce. Tak ako Zachariáš roky si pripomínal, čo sa má stať. Ale príde ten čas. Prišiel čas, kedy vydal cisár Augustus rozkaz a kedy sa naplnilo to, čo sa stalo. A tak sme možno dnes znovu pozvaní vidieť to svetlo, ktoré vychádza, ožaruje celý svet. Tak si môžeme to tajomstvo prežiť na novo a pripomenúť aj v pesničke Tichá noc. Tichá noc, svätá noc, všetko spí, všetko sní.
nebojme sa ticha, tak ešte mi napadlo, že aj v tomto roku jeden z vás hovoril, že Pán Boh na mňa zabudol. A už tu nie je, nezabudol. Nebojme sa ticha, skôr teraz tento čas, keď je nebo otvorené a Boh prichádza medzi nás ako dieťa, spoločne prosme Pána a odpovedajme: prosíme ťa, vyslíš nás. Za všetkých ľudí dobrej vôle, aby vytvárali jednu ľudskú rodinu spojenú s Ježišom ako Pánom, prosme Pána. Prosíme ťa, vyslíš nás. Za obyvateľov tohto domova, aby ich Pán všetkých v novom roku viedol, požehnával a ochraňoval. Prosme Pána. Vyslíš nás. Za zamestnancov tohto zariadenia, aby im Pán, narodený ako chudobné dieťa, dával silu k službe núdznym. Prosíme ťa, vyslíš nás. Za opustených, hladujúcich, chorých a trpiacich, aby v týchto dňoch našli útechu pri jasliach. Prosíme ťa, vyslíš nás. Za všetkých ľudí z tohto zariadenia, ktorí v tomto roku odišli do večnosti, prosíme ťa, vyslíš nás. Pane, v predvečer Tvojho narodenia Ti chceme poďakovať za všetko, čo sme od Teba dostali, preto odpovedajme: ďakujeme Ti, Pane. Ďakujeme Ti, Pane. Za prežitý rok, že si nás prevádzal a že môžeme byť teraz spolu pri dnešnej štedrej večeri. Ďakujeme Ti, Pane. Za všetky dary, ktorými si nás počas života obdaroval a za to, že najväčším darom pre nás si Ty. Ďakujeme Ti, Pane. Za zamestnancov, ktorí sú dnes v práci, aby svojou prácou spríjemňovali dnešný deň. Ďakujeme Ti, Pane. Za svätého Otca, biskupov a našich kňazov, ktorí sú pre nás Tvojimi nástupcami. Ďakujeme Ti, Pane. Teraz, aby sme už dlho nečakali na obed či večeru, môžeme sa pomodliť pred jedlom. Otče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja, ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám naše viny, ako i my odpúšťame svojim vinníkom. A neuveď nás do pokušenia, ale zbav nás zo zlého. Amen. Sláva Otcu i Synu i Duchu Svätému, Ako bolo na počiatku, tak nech je teraz, vždycky, na veky vekov. Amen. požehnaj, Otče, toto jedlo nám na užitok a Tebe na chválu. Prosíme ťa, Pane, buď častým hosťom v našom domove a daj, aby sme boli hodní darov, ktorými si nás obdaroval. Amen. Prajeme si dobrú chuť. Teraz môžeme tiež v tom takom tichu, ja som hore čakať na to, kým nám nedonesú jesť a možno čakať aj na ten pokoj, na to svetlo, na radosť. A potom tak spoločne pojedzme to, čo máme. Možno ešte ku tým takým organizačným veciam. Ja som zabudol na prípitok. Tak, na to, aby sme skutočne aj tento čas Vianoc prežili ako čas svetla a tešili na svetlo, ktoré príde už potom na veky. Všetko dobré ku Vianociam vám prajem. Veľa radosti, pokoja a Božieho požehnania. Na zdravie. Na zdravie. Najmladšie Tak, na zdravie. Nech sa zdraví a ryby, keď čo budeme jesť. Na večere. Na zdravie.
nám k štedrej večeri naše šikovné kuchárky navarili kapustnicu. Ako druhé jedlo sa bude podávať šalát s rybou a obaliky budú zabalené, čiže aby vám nebolo veľa, môžete si potom zobrať. Kto bude mať chuť, rozbalíme, môžete si to dať aj teraz. Tak prajeme vám dobrú chuť. A my vám máme ešte zahrať, tak chýba nám ešte šarišská, lebo sme zahrali po rusnácky, po goralsky a teraz vám zahráme po šarišsky. Hej, báčo, stavajce hore. Veľká jasnosť na vašim dvore. Veľká jasnosť na vašim dvore. Šické ovečky šepokocili. Šické jahničky poprinošili. Šické jahničky poprinošili. Len to tá jedna malá baránka, co pila vody od bačí z jarka. Co pila vody od bačí z jarka. No a na záver je taká koleda, ktorú poznáte všetci, volá sa Keta jasná hviezda alebo Kole jasná žvízda. Tak tu by sme zaspiali v 3 jazykoch. Rozprávač bude po šarišsky, Mária bude po rusnácky a Ježiško po gorálsky. Keď tá jasná hvízda z neba zašvícila, vtedy Panenka Mária syna porodila. Keď ho porodila,
takisto v 3 jazykoch vám na záver zavinčujeme. Začína tento malý koledník, čo zdačo za pecom už čuje. Vinčujem vám, vinčujem, bo za piecem kúsky čujem. Vinčujem vám, vinčujem, na to Bože narodzenie, že by ste sa dočekali druhého Božego narodzenia. Pri šťastiu, pri zdoviu, pri božském pokoju, v lepších, úrodnejších vlokách, jak doteraz. Pochválený będzie Jezus Kristus. Na veky amen. Kelo ľudí na odpúšťa, telo lišče na kapušče. Kelo oviec pastier má, telo šťastia prajem vám. Vinčujú vám na to slavný deň Krista Pána narodenia, ktorý však ráčel naroditi među jaslom, među holom. Do jasličkoch položenoj anhele mu spívajú. Slava na vysosti a na zemli pokoj, a z toho pokoja do neba vičnoho vinčujú vám, žrču, Kristus raždajecia. Slávime Jeho. No a my vám chceme ešte zavinčovať po slovensky, lebo všetci sme nakoniec aj tí Slováci a tomu rozumie naozaj každý. Tak ja vám prajem na tie Vianoce, nech nikto na tie sviatky nie je sám. Veď z neba dar pre všetkých nás prichádza k nám. Pokojné a radostné, krásne a požehnané Vianočné sviatky a všetko dobré do nového roku praje rodina Jendrichovských všetkým vám. Pochválený bude Ježiš Kristus. Dovolte mi sa poďakovať v mene našich klientov veľmi pekne za tieto krásne koledy a za spríjemnenie tohto požehnaného vianočného času. Budeme sa tešiť na najbližšie stretnutie. Ďakujeme, dovidenia. Víte, že hej. Tam moja, to ten jeho.